A čože vás tak náhle odvolali z Bratislavy? Že by nejaké problémy v práci? Nie, kolega, ktorý mal prísť, ochorel. No. Výborná polievočka. Ďakujem, ďakujem. Máme aj meso. A vy čo robíte? Vy? Otec Bohuš. Pardon, odskočím si. No, my s Polinkou, my máme obchod v Breznom. Na Ukrajine. Ja som masér a bylinkár, ľudový liečiteľ. A tuto moja žena míňa to, čo zarobí. Tak je. Ale má pravdu. No a my máme takú dielňu, taký autoservis. Petra hovorila niečo iné, vraj ste pašeráci. Ale ona ale žartovala. Čo je to, pačeráci? Na Ukrajine.